čaute. Môžem vás na chvíľočku zastaviť? Výborne, poznáte značku Mampiči? Poznám. Super, a sleduješ to aj niekde na sociálnej sieti? Ahoj. Instagram. Výborne, vieš nám to aj ukázať. Bomba, vidíme to tam všetci. Super, takže na to, aby si vyhral toto tričko, tak tú prvú podmienku máš splnenú. A druhá teda podmienka, alebo teda súťažná úloha znie tak, že ak uhádneš, ja ti pustím teraz zvuk, ak uhádneš, čo je to za zvuk, tak odmena je tvoja. Ja ti poradím, je to zviera. Ja si bola, že jelenia, ruja. To je... Nie úplne. Kľudne, akože máš viac pokusov, to je dosť ťažký zvuk. Čo by to mohlo byť? Je to morský živočích, žije vo vode. Nie, tak skúvaní napadá. A je to najväčší? Najväčší morský. Jasné, je to cicavec dokonca, nie? Áno. Veľa ryba. Áno, je to tam! Tričko je tvoje, kámo. Si zabil. Maj piči, buď šťastný a nech sa ti v živote darí. Čau.